Ľudia, proste, ja som mala tie natačky na vázoch, síce mi to už padlo, ale toto ešte pekne drží. Mám také fajnovúčké pyžamko, áno, to som neukazovala, ale som ho dostala a proste mega. Mne sa to fakt ľúbi, akože rovne, jo. A za hoďku odchádzame, takže sa musím pripraviť. Ešte si musím, no toto som dávala na status. Jo, do príbehov. A idem sa prezliecť a potom, no, počkajte. Pôjdem si asi urobiť skincare, potom sa pôjdem prezliecť, potom si urobím tvár a potom si urobím vlasy. Jo, ja fakt akože teraz neviem. Jo. No, čiže skincare si idem ako prvé robiť, som sa rozhodla. Takže si vezmem tieto moje chutnúčké potítka. Výborne, neviem, kde mám druhé. Ach, jaj, do prdele tam. Dobre, šťastie bolo na zemi, takže si idem urobiť skincare a potom sa vám ozvem. Ja som v kúpelke a idem si dať tieto chutnúčké potítka. A ideme si urobiť teda tú moju skincare. Túto masku som síce nedostala, ale proste to nevadí. Ok, takže ako prvé si musím na tvár. Konečne mi to nesteká. OK, a už si dáme len toto. Tak, môj skincare mám hotovú, idem si ešte umyť zuby. Teda ja som ešte dneska nejedla, takže asi až potom. Moja mamina už pozerá môj make-up kufríček. Jo, ináč, počúvajte. Jo, ten bordel som si ešte neopratala zo včerajška, ale to nevadí. No, takže som si dala takú krásnu hnedú gumičku a včera som si stihla ešte urobiť nájomok, taký žlto-rúžový, s veľmi rôznymi odtienmi. Takže tak, no jo, ten stojan tam. Ty vole. Hej, počúvajte, neviem, či to stihnem dať na toto jedno videjko, takže vyjdú 2 videjka za jeden deň. Jo. Teda natáčanie videa to môžem hocikedy reálne, že jo. Ale nemôžem sa vrátiť do minulosti. Takže moje krásne brčky mi už padli, takže si dám asi štipec a idem si ho práve teraz dať. Vezmem si ďalšiu gumičku. Takže už mám štipec hotový. A hovorím vám, že jak sa bude malovať, tak to bude až v ďalšom videjku, takže sa pripravte. Čaute.